Daj si, že R-ko. Nemu by stačila aj taká bezplatná. Tam aktivnejší. Došla na to, vidíš, znobka. Jednotka. Bovi, koľko to, jaký náklon to vydrží, až to na prebrať? No, to je, že myslím. To prekopí na noži. Halus, no. Vy ste neštupovali ten kopku, ten veci. To na nejšo vyjet. Ne, on byl taký. A, Joži? Sem to tam, no, tá vyjet ten krajný. Je tam akože taký všelijaký vec. Je, Hani. Tým kreským kopcem. Keď sa to týka prevedú takú kolečko, vyskúšajú to. To iba čo vyprávia, ale keby išla, tak už sa toho nepustí. No? To každý. Ja sa bojím. Že mi pustím ja. Ne, idete dom, ja dojedem. Kedy? V Sobotu. Kurva, ty aj ona to býva, ne? Nik viela to. No musím to Miškovi povedať, na to nešlo ani jednému výjať. Tak ste nejaké oné. Nejaký sme krytí. No. A ty to zbýval sa jen to? No, aj šestka. Niečo tam je, keď... To povolá. To rezonuje. Nejaký plast alebo plech na výfukové, niečo také. To si dobre páli. Sa diví? No aj na to popále to aj ové. To taký vyskúšaj. To ide. Oni sa videli včera. Neskaj. Toto tu písal. Au. To jedno světlo to je tak ale jedno světlo je, druhé není. No ja to навіть mohol driftovať, vieš. No, Zatočí drivička. Na písku to nevadí, tomu absolútne nič, ale na pevne idete do ruky gumy. Však napevne, áno, ale na písku to tam môže zedrať, tam písek umne, ale asfalt neumne. No! ale vidíš, každým kolem musí trúfne rýchlejší. Rybári musíme dráda. No, Co? Čo není to je ich jazero. To je pravda. Ešte mi to nejak zjelo dole. No jed! No poď! Ne, Jed! do toho. Dopredu! Jozef záchranár. Dobre, stačí.